Takže začíname s témou rozvod a manželstvo. Alebo naopak, manželstvo a rozvod. Kľúčové ustanovenie manželského práva nám definuje paragraf 18 zákona o rodine tak, že manželia sú si v manželstve rovní v právach aj v povinnostiach. Sú povinní žiť spolu, byť si verní, vzájomne rešpektovať svoju dôstojnosť, pomáhať si, starať sa spoločne o deti a vytvárať zdravé rodinné prostredie. V prípade, že toto nie sú schopní naplňať, zväčša prichádza rozvod. A práve pri rozvode súd skúma mieru rozvratu vzťahov medzi manželmi a prihliada na porušenie zákona o rodine, a to konkrétne paragrafu 18 a 19. Bez toho, aby mal súd preukázaný rozvrat manželstva, toto nemôže rozviesť, obzvlášť ak sú v manželstve maloleté deti. V rozhodnutí, ktorým sa rozvádza manželstvo rodičov maloletého dieťaťa, súd upraví výkon ich rodičovských práv a povinností k maloletému dieťaťu. Na čas po rozvode najmä určí, komu maloleté dieťa zverí do osobnej starostlivosti, kto ho bude zastupovať, spravovať jeho majetok. Súčasne určí, ako má rodič, ktorému nebolo maloleté dieťa zverené do osobnej starostlivosti, prispievať na jeho výživu alebo schváliť dohodu rodičov o výške výživného.